keď je zrazu všetko hore nohami. Kto je za to, aby sme sa zastavili? A život stráca zmysel. No tak! Jedine ona dokáže zahojiť každé rozbité koleno. Slušný ľudia žijú cez deň. V tejto štvrti sa v noci deje všeličo. Tak, a teraz hor sa do práce. Dovidenia, pán riaditeľ. Dovidenia. Mami majú vždy pravdu. Moja matka. Obidve časti za sebou, v nedeľu večer, na Jednotke.